sami dostali nejaké trika a pokecali sme. Veľmi príjemná partička. Ale chcem vám povedať jednu vec. My sme strašne šťastní, že ste tu každý jeden z vás. A preto, keď skončí tento koncert, prídeme tam k merču, k nášmu obchodu, podáme si ruku s každým jedným z vás, kto bude len chcieť, pretože nás podporujete a my si to veľmi ceníme. Páči sa vám nové CD? To na to si ešte viac. Dáme si skladbu, ktorá sa volá Nikdy nezabudnem. Tak si to chcem užiť. Niekedy túžime, poznáte to? A nahlas!